čo si videl pri tej prezentácii trate ako takú základnú charakteristiku? Trať je postavená podstatne jednoduchšia, ako bola postavená v prvom kole. Slalom zdá sa, je rýchlejší o niečo. Vertikálne brány, to sú dvojbrány, trojbrány, sú nepostavené na inkriminovaných miestach, ako to bolo tak v prvom kole. Takže bude to o tom, o malých chybách. Myslím, tie pretekárky prvé dve sú úplne jasnejšie a Lutič bude záležať na tom, ktorá ako vyžuje spadnicu a bude to o tempe. Takže spadnica je na to, aby dokázali pretekárky lyže zlíchyť, ktorá tú spadnicu skráti, tým pádom nerozbehne tak lyže do veľkej rýchlosti, ktoré by mohli vyniesť na to najlepšie miesto v dnešných pretekoch, tak uvidíme. Bude to o tempe a to, ako využije spadnicu na akceleráciu lyže. Takže uvidíme. Druhé kolo otvorila svojou jazdou Lila Lapaniová, jedna zo štyroch Američaniek v druhom kole a Spojené štáty americké teda veľmi početne zastúpené, ale Lapaniová tam urobila jednu veľkú chybu, musela sa vrácať, ale dôležité je pre ňu, aby získala nejaký ten bod, samozrejme je dôležité, či sa zmestí do toho limitu, aby mohla bodovať. Toto je ten problém, ktorý šla mala. Šla priamo na bránu a nepreniesla váhu a tým pádom už sa šmykla na vonkajšie hranie vnútorné, že o tom to bolo. Celé. Šla priamo a nepriniesla váhu už skrátka. No uvidíme, ako to napokon dopadne s Lilou Lapaniovou v tom konečnom účtovaní. V každom prípade v cieli je. Čas je zapísaný. 1 minúta 2,41 stotiny je čas druhého kola, teda výrazne pomalší po tej chybe. Celkovo 2 minúty 2,5 stotiny. Lapaniová je pôvodom Slovinka, ktorá reprezentuje Spojené štáty americké. Teraz je na trati jediná Talianka v druhom kole. Marta Rossettiová zachránila taliansku slalomovú česť. Len tak, že sa zmestila z 29. miesta, teda ako jediná reprezentuje Taliansko v druhom kole. No a uvidíme, ako dokáže využiť to výhodné štartové číslo 2. Ona v tom medzičase mala zaváhanie a hneď sa to odzrkadlilo aj na jej medzičase. Tiež dosť neskoro začína točiť a opäť stratila kontakt, pustila lyže pred seba a tým pádom Na bráne, ktorá už je postavená na rovine, je rozbehla dostatočne lyže. A má samozrejme veľký náskok po tej chybe Lapaniovej, ale uvidíme, na čo to bude v konečnom účtovaní stačiť. Minimálne 2 body má garantované v tejto chvíli. Horšie ako 29. nebude, takže je to tretí bodový zápis pre Rossettiovú, ktorá štartuje celú sezónu s číslami nad 30. Dnes sa dostala do druhého kola s 38. Je to tretie najvyššie číslo, ktoré sa kvalifikovalo do druhého kola. Rossettiová bodovala už v tretích pretekoch sezóny v Killingtone na 18. mieste, 19. bola naposledy v Záhrebe. Takže tretí bodovaný výsledok pre Rossettiovú a šanca, že sa dostane do 30. Tu je Michelle Gissinová, ktorú sme rozoberali v prvom kole. Ten jej súčasný najväčší problém po zmene materiálu a s tým nastavením stále to nevyriešila. Uvidíme, ako zvládne druhé kolo a jej krajanka Aline Daniotová je teraz pripravená. 28. miesto po prvej časti pretekov. Švajčiarsko, už sme to spomínali, najpočetnejšie zastúpená krajina v druhom kole. 6 reprezentantiek krajiny Helvetského kríža. Daniotová je prvá z toho sexteta, ktorú sledujeme. Ešte aj Mejardová, Gissinová, Štofelová, Rastová a Holdenerová budú švajčiarske farby reprezentovať v druhom kole. Už od čarku bolo vidno, že drží celkom dobré tempo. Myslím, niečo dodať momentálne k jej jazde. Tu na bolo trošku malé zaváhanie, tiež sa lyže pustila pred seba. Opäť. Zdá sa, že ešte tam aj problémy s volami. Daniotová je multimedailistka z juniorských svetových šampionátov a teraz jasne vedie o 2 sekundy a 38 stotín. Prekonala výsledok Talianky Rossettiovej. Ale dôležité bude porovnávanie s ďalšími pretekárkami, ktoré budú štartovať za ňou. Teraz je to švajčiarska séria, ktorá nás čaká. 5 švajčiarok bude štartovať za sebou. To je takisto, dá sa povedať, taká kuriozita a rarita. Málokedy sa takéto niečo stane, že 5 pretekárok z jednej krajiny štartuje
v neprerušenom slede. Daniotová, Mejardová, Gisinová, Štofelová a Rastová. To sú pretekárky, ktoré čaká teraz druhé kolo. Ako druhá z toho švajčiarskeho zastúpenia Melanie Mejardová, sestra Loika Mejarda, ktorý momentálne žiari v mužskom svetovom pohári. Jeden z najkomplexnejších lyžiarov súčasnosti, ktorý boduje takmer vo všetkých disciplínach, ktoré sa jazdia vo svetovom pohári, vrátane rýchlostných, ale najmä... Ale pozor, je tu ďalší veľký problém a Mejardová pokračovať už nebude. Tiež zostala vysieť na nesprávnej lyži, nepreniesla váhu na správnom mieste a končí. Mejard bola, keď mal 16 rokov, tak Švajčiarovi rozprávali, že to je jeden z najväčších talentov švajčiarskeho lyžovania. Jedine, čo jej zazlievali, bola jej nechuť kondične trénovať. No a potom prišli zranenia. A zastavilo ju najmä to zranenie pred Pyeongchangom, pred olympijskými hrami. Vtedy ona mala viac zranení, ale vidno je prejav na lyžiach. Jazdí s veľkou ľahkosťou, jazdí veľmi pekne, no ale zranenia a niekedy sa s tým pretekár veľmi dlho vysporiada, kým znovu nabehne na tú správnu vlnu úspešnosti. Michelle Gisinová na trati, ktorá má na konte jediné víťazstvo vo svetovom pohári. Práve zo slalomu v Semmeringu v roku 2020 dokázala vyhrať svoje prvé a doteraz jediné preteky svetového pohára. Aj keď má celkovo 19 pódiových umiestnení, tak jediné víťazstvo práve zo Semmeringu 2020. A bolo to pre Švajčiarsko veľmi dôležité víťazstvo, pretože sa zrodilo po veľmi dlhej dobe. Od roku 2002, keď vyhrala Esterová, Švajčiarsko čakalo na slalomovú víťazku vo svetovom pohári až do sezóny 2020-2021. Po dlhých 18 rokoch prerušila Gisinová to švajčiarske čakanie. Je to pre ne veľké trápenie. Majiteľ sme mohli vidieť v obloku. Tá lyža nefunguje. Tá lyža sa neprehne. Neviem, či nemajú dostatok lyží, alebo či neskúšajú niečo nové. Teraz boli veľmi zlé podmienky na skúšanie lyží, lebo jazdilo sa na mäkkých snehoch a úplne iná kvalita snehu, ako je dnes, a nebol ani priestor na to, aby robila niečo s lyžami a skúšala. Možno mohla zariskovať a možno aj zariskovala, že si vzala iné lyže a tiež nie sú tie pravé. Ťažko je to jazdiť, keď to nejde. Áno, Elena Štofelová. Ďalšia z toho švajčiarskeho početného tímu v druhom kole. Mladá pretekárka, ktorá už bodovala trikrát v tejto sezóne. Toto je šanca na štvrtý bodovaný výsledok. Pretekárka z tej skupiny, ktoré postúpili s číslami nad 30. 6 takýchto pretekárok máme v druhom kole. Štofelová je štvrté najvyššie číslo, ktoré sa kvalifikovalo. Mala 35 v prvom kole. Tiež lyže má pustené pred sebou a v podstate nedostane sa v začiatku bloku pred lyže a lyža nemá potom priestor na dostatočné zrýchlenie. Siedmy slalom tejto sezóny má Štofelová za sebou, no a štvrtý bodovaný výsledok, to je pre ňu výborné, pretože potrebuje sa dostať minimálne do tej 30-ky a práve tento bodový zápis jej môže opäť pomôcť, keďže je to štvrtý bodovaný výsledok zo siedmých slalomov tejto sezóny. No a v tejto chvíli je to tretia pozícia. No ale sú tam veľmi veľké rozostupy medzi tými zaujímavými body sú okolo 15. miesta, alebo byť 10x 28 na pretekoch, tak má 10x 3 body 30 bodov, čo je v podstate, neviem, či to stačí na prvú 30-ku vôbec pretekov svetového pohára. Ale zatiaľ už bola aj na 16. či 15. mieste, takisto má jedno 20. miesto na svojom konte. Teraz teda štvrtý bodový výsledok, ktorý bude z tých štyroch najmenej hodnotný, ale určite to postupne bude posúvať vyššie. Kami Rastová. Zdalo sa, že po Záhrebe by sa mohlo v Rastovej rysovať, alebo začalo sa blízkať na lepšie časy, ale dnes mi jej prvé kolo opäť nevyšlo tak, ako by bolo v súlade s jej potenciálom.
ani druhé kolo nie je úplne. Veľmi rýchlo ukončuje oblúk. Veľmi rýchlo ukončuje oblúk, preruší akceleráciu, zdvihne sa energia, ide do vzduchu miesto toho, aby energiu preniesla do ďalšieho oblúku dopredu a tým pádom ten čas nemôže byť momentálne najlepší. A štvrté miesto je pre Rastovú určite sklamanie, takže ten jeden výsledok zo Záhrebu je takou výnimkou, pretože tie ostatné bodované zápisy sú z tretej desiatky a dnes to bude iba umiestnenie v tretej desiatke pre Kamí Rastovú v tom konečnom účtovaní. Takže určite menej ako sa čakalo a čoho je schopná. Leona Popovičová, aj ona bola s prvým kolom určite veľmi sklamaná, pretože má výbornú sezónu zatiaľ, rozhodne najlepšiu v kariére, akú zatiaľ zaznamenala. Boduje v každom slalome tejto sezóny a na veľmi vysokých pozíciách. Dnes to je poprvýkrát až z tretej desiatky po prvom kole. Ale v druhom kole už nie dopredu výsledok Ljutič, ktorá je tretia. A no, pokiaľ vydrží toto tempo, a možno by to aj mal stačiť. No. Snáď keď vydrží, tak možno bude najlepšia. Zatiaľ sa to darí, ale už momentálne nemá kde spraviť chybu. To už len chybu v koncentrácii, aby niekde zabrzdil. No a koniec. A prišla. Šla priamo na bránu, na hranie. Na hranie a skrátka nemožné to prejsť. Poprvýkrát v tejto sezóne sa stalo, že Popovičová nezíska žiadny bod do hodnotenia svetového pohára v slalome. Priamo na bránu a videli sme, kde ju to vyniesli. Ešte bol tam zlom, tým pádom tá spodná noha, ktorá mala byť dlhá, tak bola krátka. Štyrikrát bola už v prvej desiatke v slalomoch svetového pohára Popovičová. 10. a 6. v Levi, 9. v Killingtone a 10. v Záhrebe. Okrem toho ešte je 11. miesto v Semmeringu a 18. v Sestrier. Teraz teda poprvýkrát bez bodov pre Popovičovú Amelia Smartová. Jedna z troch Kanaďaniek v druhom kole. Bola 22. po prvej časti pretekov. Smartová zaznamenala výborný výsledok v tom predchádzajúcom slalome v Záhrebe, keď skončila v 8. Možno začiatok bol veľmi opatrný. Šla s rešpektom do prvých brán a potom prišla rovina. Keď lyžiari majú dostatočnú rýchlosť zo strmého do roviny, tak potom sú tam nejaké tie straty. Ola. Opäť rozbehla lyže celkom fajn, ale potom znovu šla priamo na bránu, ktorá bola na rovine a tá ju vniesla viac do strany a tým pádom rýchlosť blíže nebola žiadna. Smartová je štvrtá so stratou 22 stotín. Štvrté je aj jej druhé kolo v tejto chvíli. Zatiaľ stále na čele Alin Daniotová, ktorá vedie o 6 stotín pred Michelle Gizinovou a o 9 pred Elenou Štofelovou, takže švajčiarsky triumvirát na čele v tejto fáze druhého kola. Daniotová má zatiaľ aj najlepšie druhé kolo. Teraz je tu prvá z nemeckého kvarteta v druhom kole. Nemecký tým ukázal svoju silu v prvom kole. Lena Dyrová je štvrtá, Hilcingerová 12., Eicherová 15., tie ešte uvidíme, ako prvá teda z toho nemeckého štvorlistka Filzerová. Zatiaľ si drží tempo, celkom dobrú líniu. Pokiaľ vydrží v tom, tak no, som to zakrikol. To bola výrazná redukcia tempa, aj strata plynulosti. Keď na nerovnosti na vlne ide na bránu, ktorá je na hrane, ide priamo, tak to je jasné, že ďalšie dve brány, ktoré v našom prípade sú, dá sa povedať, na rovine, tak tá rýchlosť tam nie je. Takisto. Každú vlnu šla zle. Luzerovej sa takisto stalo to, čo Popovičovej. A ona zatiaľ bodovala vo všetkých slalomoch tejto sezóny.
myslím, že som veľmi kritický, ale v podstate rozprávam len to, čo vidíme. No a neprejeme to dievčatám, aby takto končili. Nina O'Brienová so štartovým číslom 44 dokázala vybojovať výborné 20. miesto, čo si zaslúhuje rešpekt. Ona je najmä obrákárka. Ale nejde pomaly, tam pár bran nemala celkom fajn, ešte mohla byť rýchlejšia, ale pred rovinou sa jej podarilo robiť pár dobrých oblúkov, takže si vzala celkom dobrú rýchlosť. Tam to trochu strhla. Aj sa aj nakoniec niečo strátila. Aj. No toto už asi zbytočná snaha, pretože... Už to bude veľa sekúnd v cieli, takže body žiadne z toho nemôžu byť. Ale Američania to robia, že vyšlapú si a zídu si aspoň tréningovo. Keby vynechala bránu, že sa pustí ďalej, tak myslím, je pokuta 500 švajčiarskych frankov. Takisto, keď sa po špicare pokračuje. Áno, samozrejme, lebo špicár, aj keď niekedy nie je viditeľný v televízii, je to také všetko rýchle, ale každý pretekár vie, že toho špicára dostal. Tak. Stane sa, že idú do cieľa aj so špicárom, ale pokuta ich neminie potom. Myslím 500 alebo 700 švajčiarskych frankov. Niekedy bolo, tuším, 500, musel zaplatiť pretekári, keď pokračujú. O'Brienová má teda zapísaný čas, ale body z toho nebudú. To je už v tejto chvíli istota, že sa nezmestí do toho požadovaného limitu, preto aby mohla zabodovať. No je to pre ňu škoda, pretože potrebuje si vylepšiť štartovaciu pozíciu a dnes tá šanca na kvalitné body určite bola. Nastasia Noensová, jediná Francúzska v druhom kole. 34-ročná veteránka, 19. po prvom kole. Jež, veľmi... Už keď to strmene šla rýchlo, tak na tej rovine mohla sa trochu viac byť aktívnejšia. Dvojbranu očmíkala po plochách, tak sa nedá urobiť dobrý čas. Vo vertikálnej bráne tiež sa dá zrýchliť, no ale nie takýmto spôsobom. Noensová nerozbije švajčiarsky triumvirát na čele, stále tri švajčiarky zostanú. Ako najlepšie Daniotová vedie pred Gisinovou a Štofelovou. Noensová je piata. Ešte je pred ňou Kanaďanka Smartová na štvrtom mieste, šiesta Rastová. 7. Rosetiová, 8. Lapaniová. To je zatiaľ priebežný stav. No a Aline Daniotová už veľmi dlho je v kresle líderky. Posúva sa z 28. miesta po prvom kole do prvej 20-ky. Takže krásny posun. Na tretí je Ali Nulmajerová. 18. miesto po prvom kole. Výrazným motivačným faktorom v kanadskom týme sú určite súčasné výsledky Valérie Grenierovej v obrovskom slalome. V Krajinskej gore dokázala vyhrať preteky svetového pohára, čo bol menší šok. Ale nebola to vôbec náhoda, pretože už predtým sa veľmi zlepšila. A aj ďalší obrovský slalom. Potom víťazstve zvládla na veľmi dobrej úrovni a nebyť chyby. Výraznej chyby v druhom kole bola by opäť na pódiu. No snad si to podarí. Už stačí udržať len toto tempo, ktoré ma by nechybila a nechybila. Majerová by mala po dlhšom čase zmeniť poradie na najvyššom stupni a po štvrtom najlepšom čase v druhom kole je o 35 stotín sekundy v sumárnom vyjadrení lepšia ako Aline Daniotová, ktorá teda po dlhšom čase opúšťa kreslo pre líderku a vystriedajú tam práve Alinu Majerová, ktorá je juniorskou vicemajsterkou sveta v tejto disciplíne. Nulmajerová bola na juniorskom svetovom šampionáte v roku 2017 strieborná. Tiež sme videli spomalených bránach, ako je opretá na nesprávnu hranu. Tá spodná noha bola krátka a stala na dvoch lyžiach a vonkajšia hrana vnútornej lyži odletoval od nej sneh, čo bolo vlastne
brzdiací moment. Tá lyža bola veľmi predsunutá, tým pádom nedokáže stať poriadne na tej správnej lyži, na ktorej by mala bola ešte rýchlejšie. Prvá Rakúšanka, ktorú vidíme v druhom kole, tento raz ani z hľadiska početnosti nie je Rakúsko také úspešné. Boli niektoré preteky, kde sme mali v druhom kole aj 8 rakúskych pretekárov, teraz iba 4 v úvodzovkách. Huberová je prvou z toho rakúskeho kvarteta v druhom kole, ale najlepšia Katarína Liensbergerová je až v 8. Tiež sa veľmi, veľmi dvíhala energia, šla do vzduchu miesto toho, aby energiu prenášala dopredu. Dopredu pomáhala ďalšej lyži pri prenose váhy, aby ju posúvala energia dopredu a nie dohora. Ako náhle predikár sa zdvihne dohora, tak energia ide do vzduchu a nie tam, kam má ísť. No a nakoniec to bolo vidno už aj na medzičase a v cieli to vidno tiež. Ano, nehovorím všetky brány, ale tie zložité hlavne na rovine. Ano, ten prenos energie bol nesprávnym smerom. Práve to je dôvod, prečo je až piatá. Aj tu navidíme, lyže šli dove, lebo vnútorná lyža bola viac vpredu a tým pádom lyže sa rozišli a vonkajšia lyža nešla do oblúku, tak ako by mala. Tým pádom tam nie je žiadna akcelerácia, ktorá by... Trošku by mohla rakúskym fanúšikom zdvihnúť náladu Franciska Gričova, ktorá má v tejto sezóne vynikajúce druhé kolá. A dvakrát už bola dokonca vôbec najrýchlejšia, čo sa týka vystúpení v druhom kole. Takže agresívna dynamická jazda sa dá očakávať od nej. No neviem, či to vydrží až do cieľa, lebo tiež má stopku v oblúku. Nejde plynule, nenavizuje oblúk jeden na druhý. Nasadí oblúk a zostane z chvíľu stáť. Čo v slalome nemôže byť a hlavne na takomto kopci. A toto bola chyba z kategórie zásadných. Absolútna strata tempa, plynulosti, rytmu. Lebo keď pretekár zastaví pohyb medzi bránami, tak tým pádom začína znovu ten pohyb a nevie, kedy ho má načasovať. Ale keď ten pohyb je plynulý, naväzuje jeden na druhý, tak potom sa jazdí aj oveľa ľahšie slalom. Kdežto keď jedna stopka znovu musí rozbiehať lyže a začne ich rozbiehať v nesprávnom momente a tým pádom už bude ide priamo na bránu alebo neskoro začne točiť. A tu to vidíme. Ešte raz v spomalenom zábere. Tam vlastne stratila všetko. Mohla byť nebitej chyby. Zrejme prvá, alebo by ohrozovala pozíciu Nulmajerovej, sekundu tam pokojne mohla nechať. No a tak toto vyzerá. Na čele Ali Nulmajerová, Aline Daniotová z 28. pozície po prvom kole sa posúva hlboko do druhej desiatky, posun viac ako 10 miest. Zatiaľ najväčšia skokanka je práve Daniotová. Miesto, čo sú ešte žrebované pozície. Ajkerová začína svoje vystúpenie vo flacha v druhom kole. Nejako opatrne sa pustila. Snáď už sa rozbehne. Začiatok bol veľmi opatrný, tie prvé 3-4 brány. Sa snaží. Tiež zostala vzadu a tým pádom neskôr reagovala, ale zatiaľ zdá sa, že tempo rýchlosť má, ale uvidíme. Zatiaľ to stále vyzerá nádejne pre Ajkerovú, ktorá môže tretíkrát za sebou bodovať po tom, čo bola 19. v Semeringu a 11. naposledy v Záhrebe. Teraz je o 17 sekundy lepšia v porovnaní s Nulmajerovou, takže máme opäť zmenu na čele. Celku očakávanú, od Ajkerovej sa takýto výsledok čakal. Stále iba 19-ročná nemecká pretekárka. Tiež čakala 3-4 brány, kým rozbehne lyže miesto, aby útel, lebo to je taký kopec a taký slalom, jednotým slalom, že... Áno, najpomerý opatrný začiatok. Tu musí útočiť od prvej brány, pokiaľ chce bojovať o nejaké lepšie umiestnenie. Má v tejto chvíli istotu, že horší ako 16 nebude, takže minimálne si tú pozíciu, ktorú mala po prvom kole, udrží. A body potrebu, lebo štartovala s 30-tkou. Áno, takže... a sezónu začala s číslami nad 30, áno. Takže pre ňu je to veľmi zaujímavý posun a zaujímavý... A možno aj to bol dôvod toho opatrenejšieho začiatku, že nedalo do toho... Kým chytí tempo.
Hanna Aronsonová Elfmanová, ďalší veľký talent ženského slalomu, aj keď prvé kolo nebolo v jej podaní pokazila také, aké by sa dalo očakávať, áno. A je to takisto pretekárka, ktorá dáva do toho absolútne riziko, vždy ide na doraz, buď alebo. Žiadna opatrnosť tam určite nebude v jej jazde. Trochu bojuje s predozadnou rovnováhou. Občas ale, že dostanú pred ňu, potom ich nejakým spôsobom spacifikuje a opäť. Aronsonová mala fantastické druhé kolo v Sestriere, ktoré dokázala vyhrať s takmer sekundovým náskokom pred druhou Holdenerovou, čo sa týka výsledkov výlučne za druhé kolo. Švédsky talent v cieli s 37-stotinovým náskokom a štvrtým najlepším časom v druhom kole. Boli tam chybičky, samozrejme pri tom riziku to s tým súvisí. Ale stačí to na priebežnú prvú pozíciu, takže opäť to budú dôležité body pre Aronsonovú. 20-ročná Švédka bola v tejto sezóne v Levi 9. a 11. v Killingtone opäť 11. a potom to prišlo, potom v fantastickom druhom kole v Sestriere sa posunula na konečné štvrté miesto, čo je doteraz jej vrcholný a maximálny výsledok kariéry. A ešte bola aj deviata v Semmeringu. Teraz ďalšia Švédka. Sara Hektorová. Špecialistka na obrovský slalom. Fajak, koniec. Veľmi rýchly koniec. Sara je pretekárka, ktorá sa ťažko prispôsobuje podmienkam, ktoré sú. Ona v podstate, jej vyhovujú veľmi tvrdé ľadové trate. Ona skrátka takým spôsobom útočí, či to je obrovský slalom alebo slalom. A nie na každom snehu sa dá jazdiť rovnako. Body z toho teda pre Hektorovú nebudú. Zatiaľ v slalome, ale bola úspešná, dokonca aj v prvej desiatke celkového poradia najtočivejšej disciplíny. Patrilo jej 9. miesto pred Flachau, 7. a 5. bola v Levi, 10. v Killingtone, 11. v Semmeringu. Teraz teda tretíkrát zo 7. slalomov nebude bodovať. S 32. sa dostala na vynikajúcu pozíciu po prvom kole táto nemecká pretekárka. To len potvrdzuje súčasnú úroveň nemeckého slalomového ženského týmu. Hilzingerová s 32. vybojovala 12. miesto po prvom kole. Áno, sú tam aspoň 3 dievčatá, lebo pred mnoho rokmi ich tam bolo viac, ktoré atakovali pódia, potom mali Nemci pauzu. A teraz sa zdá, sa opäť vracajú na stratené pozície. Myslím, že mužskí tréneri nemčine prišli do týmu pracovať s dievčatami. A ide dobre. Snaží sa utočiť. V Záhrebe bola 15. v tom predchádzajúcom slalome, takisto s číslom na 30, ako aj dnes. Potrebuje takýto výsledok, ak zavrie dnes môže dosiahnuť, áno. Je tam. Hilzingerová si teraz pomôže týmto výsledkom, určite. 700. Ale aj to druhé miesto pri bežnom poradí je pre ňu veľmi cené. Neviem, kde ich stratila. Tak 700 je dosť. A prehráva s Aronsonovou, ktorá je naozaj malý časový úsek, veľmi dobrá momentálne. Ale výsledok to bude dobrý. Určite nebude horšie ako 13. S číslom 32 skvelý výsledok a pomôže si tým, že sa posunie do prvej 30-ky pre ďalší slalom. Postupné kroky, ktorými napreduje Jessica Hilzingerová. Nablížime sa už k tej najlepšej desiatke. Po prvom kole 11. bola po prvej časti pretekov Katarína Trúpeová. V tejto sezóne už má jeden pódiový výsledok z Killingtonu, kde bola tretia. Trikrát celkovo v kariére bola na stupňoch víťazov v slalome. Vždy to bolo tretie miesto. Teraz má k nemu ale ďaleko. Ale snaží sa, pustila sa teraz opäť na rovine, priamo na brány a na miestach, kde v podstate mala ísť presne, tak môže to ešte sice napraviť, ešte má dosť ďaleko do cieľa. Stratila len 100.
tempo má, aby bola relatívne úspešná v cieľu. Aj áno, vidíme to na medzičase. A funguje aj časovanie oblúka v druhom kole, je to oveľa lepší výkon. No tak, teraz prvý veľký problém, ale pokračuje. Ale s výraznou stratou samozrejme. To sa muselo prejaviť. Má smolu, no. Mala nakročené k jasnému priebežnému prvému miestu. To mrzí takáto chyba v závere. Väčšinou vo Flachau sa stávalo tri brany pesiom, bývala dvojbrana hneď po vlne a tam dochádzalo k výpadkom, ale teraz je to postavené veľmi jednoducho. Veľmi jednoducho, že mala pustené pred sebou a tým pádom nedostala sa Benny Rice. Áno. Manžel Marli Šildovej. Áno. Veľmi prominentný lyžiarsky pár v Rakúsku. Jeden z najlepších slalomárov histórie, dá sa povedať. Benny Reich sa zaradil do zlatej knihy alpského lyžovania, podobne ako jeho manželka Marlies Šildová. No toto je Zrinka Ljutičová, na ktorú sú zvedaví všetci fanúšikovia tohto športu, čo predvedie v druhom kole po fantastickom výkone. V prvej časti pretekov ešte v takejto pozícii v kariére nebola. Takže to bude určite spojené aj so značným tlakom na psychiku. Paula Molcanová, 10. miesto po prvom kole. Skvelá forma. To by mal byť rock'n'roll. V podaní Molcan asi je... Ona jazdí naplno vždy s maximálnym rizikom. A ten slalom nie je zložitý, takže vlastne mala by zrýchla a ide. Veľmi sa zlepšila aj v obrovskom slalome. Už sa dostala do prvej 15 a sezónu začínala s číslami nad 30 v obráku. Dobre ide. Ale ustala to. Najazd do trojbrany mala trochu napriamo. Keby šla tú prvú bránu fajn, tak má ešte väčšiu rýchlosť z výjazdu z trojbrany do tej roviny, ale zatiaľ drží medzičas. Mohla by tam trošku ešte viac. Vyzerá to na suverénne prvé miesto. No. A je tam. Pre Molcanovú, aj keď tam boli chyby, tak to stačí na takýto jasný náskok. 59 stotín na Aronsonovú. Druhé najlepšie druhé kolo pre Molcanovú. Stále najlepší čas v druhom kole drží Aline Daniotová zo Švajčiarska. Molcanová sa priblížila k jej výkonu. Konkrétne bola iba o 200 sekundy v druhom kole pomalšia ako Daniotová. Tu na tri brány stratila zlým nájazdom na vlne. A potom ešte tri brány stratila, že začala točiť na úrovni brány, kde vlastne spomalila. Keď bola o pol metra trochu vyššie, tak ten medzičas udrží v cieli, si myslím. Ktorý mala 70, neviem koľko, 100 dní. Bude to iba tretí bodovaný výsledok v slalome, ale každý stojí za to. Piaté miesto v Sestrier, druhé v Semmeringu. To sú jediné body, ale aj tie dve bodované umiestnenia jej stačili na celkové 11. miesto pred Flachau. No a dnes to bude opäť bodovaný výsledok a minimálne 10. miesto, ktoré si udrží, ale zdá sa, že skôr si sa o nejakú tú pozíciu ešte posunie. To uvidíme ale. Áno. Fragmenty z jazd troch najlepších. Hilcingerová, Aronsonová a Molcanová. A kto nás čaká? O chvíľu Katarína Liensbergerová, o ktorej sme už čo to povedali. Naozaj to je pretekárka, o ktorej sa hovorí veľmi veľa, ale skôr v tom negatívnom slova zmysle. Potom ako sa dostala pod trénerskú taktovku Livia Magoniho, sa veľa očakávalo aj v Rakúsku a nie len tam. Všeobecne sa vie, že Livio Magoni je veľkým trénerským mágom, ale chce to asi svoj čas. Neviem, či to je úplná pravda, lebo nemám to informáciu od Livia, nikoho len sa hovorí medzi trénermi alebo vo verejnosti lyžiarskej, že niečo menil na jej spôsobe lyžovania. No ale keď niečo mení, tak lebo vlastne ona jazdí na Rossignoloch, dobré výsledky mal na Rossignoloch, aj teraz je na Rossignoloch, tak tam tiež asi to nastavenie materiálu. Tam musí byť veľmi dobrý servisman, ktorý má patričné skúsenosti a... Zatiaľ to môžeme o tom len polemizovať, áno, ale v podstate... Ale isté je to, že to nefunguje. Zatiaľ to nefunguje. Nefunguje to, áno, tak ako by si predstavovali všetci, ktorí sú zainteresovaní. Ani to. A to mala naozaj fantastické výsledky. Veľmi statický lyžie.
Ona sa v začiatku oblúku, tam, kde by mala, sa nedostane pred lyže. Je to stále úradujúca majsterka sveta, Skortiny Dampeco. Z Pekingu z olympijských her má striebro v tejto disciplíne, ale táto sezóna je zatiaľ veľkým rozčarovaním. Ona, aby ťažisko posunula dopredu, a som najmä tak posunúť, neposunie ťažisko dopredu a načali sa rukami dopredu. A dôležité sú v lyžovaní nie ruky, ale nohy. Nohy a samozrejme ťažisko. Ak má postavené ťažisko. A pokiaľ to ťažisko v začiatku oblúku sa nedostane pred lyže, tak tým pádom tie časy nemôže byť veľmi dobré. Je to 37. druhé miesto, takže Molcanová sa posúva o jednu pozíciu vyššie. Lienzbergová síce bude v prvej desiatke, ale je to pre ňu málo určite. Bola tu naposledy vo Flachau, keď sa tu bojovalo o body do svetového pohára v roku 2021. Druhá, rok predtým piatá. Teraz to bude síce umiestnenie v prvej desiatke, ale zrejme až na jej konci. Ešte tam veľmi rýchlo ukončovala obu. Miesto, aby ešte vydržala trošku dlhšie na spodnej lyži a potom premiesnila váhu na správnom mieste, správny čas. Ona to veľmi rýchlo chcela ukončiť a začať nový oblúk. A skončilo to tým, že vnútorná lyža jej šmíkala. Eventuálne stála na nej a tým pádom sila nebola na tej správnej lyži. Čo je v každom prípade v oblúku. Spodná lyža. 8. miesto po prvom kole patrilo norskej reprezentantke. Jediná Norka, ktorá prešla nástrahami prvého kola, je práve Thea Stjarnesundová. Bolo to delené 8. miesto spolu s Lienzbergerovou. No a tréner norského tímu, Fín Jane Harala, je autorom trate druhého kola, takže určite urobil všetko preto, aby Stjarnesundovej vyhovel. Čo sa týka medzičasu, ale neviem, čo si slúbovali od druhého kola, ale ona myslím startovala s číslom 18. Áno, je to tak. Každé jedno umiestnenie, ktoré bude mať pod číslo 18, je pre ňu dobré, dobrým výsledkom. Výborným, samozrejme, nejaký skok dopredu. Ale zdá sa, že sa neudrží v prvej desiatke, áno, na ktorom na tomto umiestnení bola po prvom kole, ale body z toho budú. Je to jediná Norka, ktorá dnes bude bodovať. V tejto chvíli je to 6. miesto. Snažila sa karvovať tam, ale karving už dnes, aby bola rýchla v salome, to už v podstate nemôže byť. Jej reprezentačné kolegyne vypadli už v druhom kole. Hovorím o Holtmanovej, Tvibergovej či Lisdálovej. Takže Stjarnesundová zachraňuje dnes norskú česť, ale neudrží sa v prvej desiatke. To je v tejto chvíli skoro, dá sa povedať, istota. Šiesta pozícia jej patrí teraz. No a garantovanú má 13. pozíciu. V najhoršom prípade to bude teda 13. miesto. Ak sa všetky pretekárky, ktoré sú ešte pripravené na štarte, čo sa dá predpokladať, dostanú pred ňu. 7. Laurence Saint-Germainová. Potom 6. miesto Anna Svenová-Larsonová, Wendy Holdenerová, Lena Dírová, Zrinka Ljutičová, Mikaela Šifrinová a Petra Vlhová na záver. To je scenár dnešného záveru vo Flachau. Najskôr. Teraz sa ide bojovať o 4. miesto. Vo výnimočnom prípade, pokiaľ to všetko pôjde papierovo, tak ako to je napísané po prvom kole, tak vo výnimočnom prípade je tam možný nejaký skok ešte o jedno miesto asi dopredu. No, uvidíme, necháme sa prekvapiť, za chvíľačku budeme všetko vedieť. Saint-Germainová mala v Záhrebe vynikajúce druhé kolo, vôbec najlepšie zo všetkých, ale využila to výhodné štartové číslo 1 v druhom kole a napokon jej čas bol najlepší aj po skončení druhého kola. Aj dnes to môže byť veľmi zaujímavý výsledok pre Saint-Germainovú. Vo Flachau sa jej tradične darí. Môže tretíkrát za sebou, ale to sa nestane. Tretíkrát za sebou, som chcel povedať, môže skončiť v prvej desiatke na tomto kopci, ale po tejto chybe už to možné nie je. Šla napriamo a začala točiť na hrane, čo v tomto prípade nie je možné. Je možné, ale nie rýchlo. Kanaďanka je v cieli, ale bude veľmi frustrovaná zo svojho druhého kola.
pretože mala nakročené do prvej desiatky vo Flachau po tretíkrát za sebou a po výbornom druhom kole v Záhrebe, ktoré ju napokon vynieslo na 14. pozíciu, poskočila o 16 miest vďaka najlepšiemu druhému kolu. Z 30. miesta sa posunula až na 14. Dnes ale to bude opačný posun. Ale zdá sa, že Kanada buduje dobrý tým ženským. A najmä Valérie Grenierová momentálne je pretekárkou, o ktorej sa najviac hovorí. Teraz je tu Anna Svenová Larssonová. Švédka, ktorá už vo Flachau bola na pódiu. Konkrétne na druhom mieste v roku 2020. Toto jej prejavu by mohol sedieť toto kolo. Zatiaľ to aj potvrdzuje, ale Špicar. Aj. Stalo sa jej to aj v roku 2019, keď si toho nebola vedomá, prišla do cieľa, tešila sa z pódiového umiestnenia, ale potom bola dodatočne diskvalifikovaná. Teraz je ten Špicar evidentný. To bol také aj na poranenie členka. Ale našťastie, všetko je v poriadku. Akurát hnev. No a Pola Molcanová zostáva stále prvá, takže je tam veľký posun opäť pre Američanku z 10. miesta. Po prvom kole sa Molcanová posúva v najhoršom prípade na 6. miesto, takže po tretíkrát fantastické body pre Američanku. 5. miesto v Sestrier, 2. v Semmeringu, to sú jediné body a dnes to môže byť opäť prvá peťka. Horšie ako 6. nebude Molcanová. Jej krajanka Mikaela Šifrinová, naplno koncentrovaná, maximálne sústredenie. 2. miesto po prvej časti pretekov, no a toto je víťazka prvého kola Petra Vlhová. Sestrier po víťaznom prvom kole, napokon z toho bolo konečne 3. miesto vo Flachau, ale veríme, že to bude iný príbeh. Wendy Holdenerová. V tomto roku už, alebo v tejto sezóne, lepšie povedané, je už dvakrát víťazná v slalomoch. Zase, že jej to sedí zatiaľ. Toto kolo. Ano. Toto Wendy vie. Fantastický začiatok. Dobre. Ide si to svoje, ale tieto brány ona vie jazdiť. V tomto je veľmi dobrá, v týchto kombináciách, ktoré sú momentálne postavené. Uvidíme, ako zvládne vlny. Ešte nie v cieli, ale... Op, škoda. Holdenerová má veľmi vyciprenú techniku slalomu. Škoda tam tej jednej brány, ale stále to nie je až tak veľa. Má veľkú schopnosť Holdenerová držať úzku stopu. Teraz sa podajú opäť zrychliť, že... A jasne prvá, o 61 stotín sekundy s tretím najlepším druhým kolom. S týmto číslom určite veľmi dobrý výkon, čo sa týka samotného druhého kola a aj toho celkového výsledku. Holdenerová si minimálne to 5. miesto udrží. Jej krajanka Aline Daniotová stále najlepšia v druhom kole pred Molcanovou a práve Holdenerovou. To sú najlepšie tri výkony. To bolo veľmi prednená brána. Veľmi pekná štúdia. Nad branou využíva spádnicu. Úplne dokonale. No a nastavila teraz latku veľmi vysoko pre či už Lenu Dýrovú, alebo aj Zrinku Ljutičovú. To budú pretekárky, ktoré nasledujú. Štvrtá, respektíve tretie miesto po prvom kole. Najskôr štvrtá Lena Dýrová. Aj pozícia, štartovacia pozícia Mikaeli Šifrinovej sa už veľmi priblížila. Ale nebola si istá. Wendy tam pokrútila, bola si vedoma tam tých malých problémov, dvoch trošku väčších, ktoré sa i stali. Veľký problém mala v prvom kole aj Lena Dýrová. Nebyť toho problému, mohla byť podstatne vyššia ako na štvrtom mieste. Dokonca mohla útočiť aj na víťazstvo. V prvom kole Lena Dýrová už
dokázala byť 5-krát v slalomoch nástupných víťazov, ale zatiaľ nevyhrala klasický slalom. Jedno víťazstvo má, ale z paralelných mestských pretekov v Moskve v roku 2013, keď vo finále zdolala Veroniku. Uvidíme, či dokáže udržať tempo. Tyrová vehementne útočí na pozíciu Holdenerovej a zdá sa, že úspešne. A je to veľký náskok, 69 stotín a máme tu aj nový najlepší čas v druhom kole. Lena Tyrová ukazuje, že má veľkú fazónu a životnú formu. Rozbiehala sa postupne, až nakoniec to vygradovala. No ale vedy si bola vedomá toho, že tam boli rezervy. Asi to nebude úplne na priebežné prvé miesto. Tyrová s 27-čkou, najlepšie druhé kolo. A suverená líderská pozícia. Tiež výborne. Teraz ju dvojnásobne určite mrzí tá chyba, ktorú spravila v prvom kole. Šanca na druhé pódium v tejto sezóne pre Lenu Tyrovú a celkovo šieste slalomové. V minulej sezóne 4-krát na stupňoch víťazov, tejto zatiaľ jediný raz. Tretie miesto v Semmeringu zaznamenala, ale v Levi napríklad vyhrala prvé kolo, podobne ako na olympijských hrách v Pekingu a podobne ako na olympiáde. Z toho bolo konečne štvrté miesto, takže akési deja vu na začiatku tejto sezóny po tom olympijskom sklamaní pre Tyrovú. No ale je obdivuhodné, ako sa dokázala v posledných dvoch sezónach zlepšiť. Až po 30-ke je na vrchole kariéry. No a teraz si to treba užiť, tieto tri jazdy. Posledné tri jazdy, pretože Ljutičová až Šifrinová a Vlhová, to bola iná úroveň, iný level oproti zvyšku štartového pola. Ljutičová poprvýkrát je takto vysoko po prvom kole. No ale ide. Op. Škoda, ale ide. Hotovo. No je to presne to, ten psychický tlak, ktorý je zrejme neustála. Veľká škoda pre Ljutičovú. Ale tempo mala, to sa je výborné. Stane sa, no. Stane sa. Keď tá lyža ide nesprávnym smerom niekedy. Toto bude bolieť určite Ljutičovú. V 18 rokoch mala blízko k prvému pódiovému výsledku. To je vždy taký prelom kariéry, keď sa dostane prvýkrát na stupeň víťazov. Ljutičová po prvom kole naznačila, že je to veľmi reálne, že sa tam dostane. Tak šla tam natiesno, a lyža šla nesprávnym smerom. Sú tu je v finále. Veľké finále. Začína Michaela Šifrinová a jej útok na absolútny ženský rekord. V prípade, že vyhrá, bude to 83. krát. Prekoná o jedno víťazstvo Linci Vonovú, ak sa jej to podarí. Je to napätie. Nejde tak, ako šla v Zagrebe. Veľa stratila z toho náskoku na Tyrovú. Je to taký killing to, no, opäť tam zle prejedené brány. Veľmi dôležité brány pred rovinou. Ale teraz tento sektor mala v porovnaní s Nemkou rýchlejší. No, uvidíme, ak to bude v cieli, no budem musieť ísť len. Škoda tam tiež tú bránu, kde mala ísť rýchlo, sa jej nepodarilo ísť rýchlo. Šifrinová je pred cieľom a o 42 stotín sekundy zdoláva Lenu Tyrovú. Je to ale až tretie druhé kolo. V druhom kole bola Tyrová lepšia. V porovnaní so Šifrinovou a nie len ona, aj švajčiarka Daniotová má lepší čas v druhom kole ako Šifrinová. To iba zvyšuje šance Petry Vlhovej na víťazstvo. V podstate Petra v dnešných pretekoch žiarizne väčšia istota.
výprejavy. No uvidím. Mikála Šifrinová nebude horšia ako druhá. V tejto sezóne v slalomoch zatiaľ má na konte 4 prvé a jedno druhé miesto. Iba Killington jej nevyšiel. Tam to bolo za pódium na 5. mieste. Zatiaľ vedie suverén. Flachau, to je jej veľmi obľúbená destinácia, obľúbený slach, všetko jej tu vyhovuje. Tak držme palce. Petra vstúpila do druhého kola. Zatiaľ je to, zdá sa, všetko v poriadku. Áno. A čo tam ten do nej hučí? Tam. Ale funguje prechod z oblúka do oblúka, plynulá, dynamická jazda. A náskok polsekundový. Výborný. Veľa napovedá, lebo veľa naznačuje v jej prospech. Výborný. Krásna jazda Petri Vlhovej. Áno, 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 už je to tam. 36 stotín sekundy má stále k dobru na Mikálu Šifrinovú. Záverečný sektor pred Petrou Vlhovou. Autok na víťazstvo je veľmi reálny. Petra Vlhová, posledné bránky pred ňou. Petra Vlhová je víťazkou po tretíkrát vo Flachau. Konečne sa dočkala po 10 mesiacoch ďalšieho triumfu. Výborne. Druhý najlepší čas v druhom kole. Petra Vlhová je opäť na víťaznej vlne. Čakala dlho, ale je to veľká šampiónka. Úžasné. Podstatne bola istejšia na lyžiach ako Mikaela dnes. Iba Lena Dýrová bola v druhom kole rýchlejšia, ale celkovo je to výrazné víťazstvo. O 43 stotín sekundy pred Mikaelou Šifrinovou. Tretia Lena Dýrová zaostala celkovo o 85 stotín. Štvrtá je Wendy Holdenerová, piata Paula Molcanová. To sú najvýraznejšie protagonistky nočného slalomu vo Flachau, ale to úplne najvýraznejšou je Petra Vlhová, ktorá sa dočkala víťazstva s poradovým číslom 27 z toho 18. v slalome. 65. pódium, 27. víťazstvo. Čo sa slalomu týka, je to jubilejný 40. stupeň víťazov a 18. víťazstvo. Týmto 18. víťazstvom sa osamostatnila na 6. mieste historického slalomového rebríčka. O jedno víťazstvo prekonala Aniu Personovú. Iba Janica Kosteličová, Erika Hesová, Franny Schneiderová, Marlies Schildová a Mikaela Šifrinová v celej histórii slalomu majú viac víťazstiev ako Petra Vlhová. A jej kariéra ešte ani zďaleka nie je na konci. Výborná jazda. Druhá najúspešnejšia. Tri víťazstva, iba Mikaela Šifrinová so 4 víťazstvami je na tom lepšie. Navyše je to spolu s Záhrebom najprestížnejší slalom celej sezóny, aj najlepšie dotovaný. Titul Snežnej princeznej patrí po tretíkrát Petre Vlhovej. Tretia Lena Dýrová, ktorá je určite spokojná. Druhé, tretie miesto v tejto sezóne po Semmeringu. No a celkovo 6. slalomové pódium. Raz bola druhá, 5-krát tretia. Mikaela Šifrinová so 130. kariérnym pódium vo svetovom pohári. 83. víťazstvo z toho nie je, pretože je tu Petra Vlhová, ktorá dnes bola skrátka lepšia. Vytúžená, víťazná radosť. Čakala na ňu 10 mesiacov. Petra Vlhová je ale šampiónka z kategórie najväčších. S 100 bodov znamená pre Petru Vlhovú
že sa dostala v slalome na celkových 460 bodov. O 20 bodov znížila stratu na Mikaelu Šifrinovú, takže v tejto chvíli stráca 104.